Prečo tak milujem myšlienky, emócie a strach? Ono je to veľmi ľahké. Každý si dokáže uvedomiť, že nás to iba ovláda. A že to dokážeme kontrolovať. Pretože aj kebyže bola pred vami obrovská autorita a niečo vám prikázala, pokiaľ to tak nespravíte, tak vám zničí celý váš život. No ona vás nedokáže donútiť, aby ste to spravili za každú cenu. Vždycky to posledné rozhodnutie máte vy, či to spravíte. Či sa rozhodnete to spraviť, aby bolo dobré? Alebo to nespraviť a neposlúchnuť ten príkaz? A zničíte si život. Vždycky vy máte posledné rozhodnutie. Neplatí to iba pri ľuďoch. Platí to aj vo vás. Aj pri vašich myšlienkach, emóciách a strachu. Vždycky sa môžete zastaviť a rozhodnúť sa. Ale ja sa nechcem naštvať. Ja nechcem plakať. Ja nechcem na toto myslieť. Ja nechcem mať tento strach. Ja nepotrebujem tento strach. Prečo ku mne chodí tento strach? Prečo by som mal myslieť na niečo zlé? Ja to tak nechcem. A každý sa môže rozhodnúť dobrovoľne. Buď to tak necháte sa unášať tým prúdom ľuďmi okolo vás, činmi okolo vás a tými vecami, ktoré sa okolo vás dejú. A niektoré vám privedú úsmev, niektoré pláč, niektoré smiech, niektoré strach, niektoré pekné myšlienky, niektoré zlé myšlienky, dobré spomienky, zlé spomienky. Každý deň chodia aj zlé, aj dobré veci. Aj ja mám zlé myšlienky. Aj ja mám zlé emócie. Takisto mám obrovský strach. Áno, chodí ku mne takisto každý deň strach. No prečo by som sa mal báť niečoho, čo sa môže stať a nemusí? Prečo by som sa mal naštvať, keď to nechcem? Prečo? Ako mi to pomôže, keď budem mať strach z niečoho, čo neexistuje? Ako mi to pomôže, keď sa naštvem práve keď potrebujem byť kľudný? Ako mi to pomôže, že budem myslieť na tú najhoršiu vec? Pritom to chcem spraviť najlepšie. Ako mi to pomôže? Neprišiel som zatiaľ na to ako. A preto sa vždycky rozhodujem. Ja milujem myšlienky, emócie a strach. Áno, to všetko zlé, čo ku nám chodí. Ja to milujem, pretože sa to dá ovládnuť, dá sa s tým pracovať. Nie je to také, že príde to a musí to tak byť. Nie, to vy o tom rozhodujete, či to tak bude alebo nebude. Každý má to právo rozhodovať. Každý má to právo byť slobodný a nenechať sa ovládať či ľuďmi alebo sami sebou. A prečo to nepoužijete? Aj ku mne chodia veľmi zlé emócie. Veľmi zlé strachy a ťažké. Aj myšlienky. No nedovolím, aby ma ovládli. Toto je môj život a ja si ho chcem užívať tak, ako chcem ja, nie tak? Koho stretnem, čo sa mi stane a či náhodou je dážď a som celý mokrý. Dobre, tak som mokrý, prídem domov, budem suchý. Stalo sa niečo? Je to dôvod, aby som sa naštval, aby som mal zlú náladu, aby som mal z niečoho strach? Nie. Pretože iba ja sa rozhodujem, či budem mať z niečoho strach alebo nie.
Iba ja sa rozhodujem, či budem mať emóciu alebo nie. A iba ja sa rozhodujem, na čo budem myslieť. Pretože je to môj život. Tak, nie je to také ťažké. Užívajte si to aj vy a rozhodujte sa, čo chcete práve robiť, ako, kedy, prečo a s kým. Nenechajte sa ovládať svojimi emóciami, myšlienkami a strachom. Nemusíte. Vždycky sa môžete rozhodnúť vy. Je to na vás.